Hello, čaute, čaute, čaute. Dneska s nami ďalšie replay. Mám čas, dopiť tú kávu, takže poďme na to. Mám tu ešte jeden potom na zverejnenie. Dva replaye dojdú do updateu, potom bude update. Aby ste vedeli, akým spôsobom bude čo na YouTube. Neviem, či sa mi chce niečo vystrihnúť z Twitchu ako takého. Bolo tam pár dobrých hier, ale nemusíme to možno úplne dávať. Doba na Twitchi videl, takže asi to bude tak stačiť. Aj tak tam deň je teraz šialene veľa online. A my si ukážeme Machiho, ktorý hral Ohio. Ohio samozrejme je jedna z tých bitev, ktorá je v podstate v výskumnom ústave. Pokiaľ sa ma vždy niekto pýta poslednú dobu, že ktorú loď by mal zobrať za výskum, aký prvú, tak zrovna toto Ohio, pretože keď prišla Sláva do hry, tak Sláva samozrejme bola super, super, super presná. Matchmaking, alebo respektíve správanie ľudí v hre bolo také, že tá Sláva mala priestor si nastrieľať strašné dardy, ak bola presná, bolo to výborné s ňou hrať. Potom ale došli kompetitívne herné mody, to znamená klanovky, rankedy a spol. Tam už tá Sláva samozrejme není najlepšia voľba, pretože Sláva nevydrží push smerom dopredu, ona je fakt meká na čumák, takže ona je síce výborná na snajpenia 20 km, ale čo sa týka proste pušovania a nejakého podržania damage, tak to absolútne nie. Kdežto Ohio ako americká bitevka 457 mm kanóny a vrátanie amerických sekundárok, ale message sa len na tíre 10, takže proste úplne super kombinácia, dlhé rko, rýchle. Tam proste to Ohio je vo všetkých ohľadoch lepšie a silnejšie. Jediný rozdiel medzi Slavou a Ohio samozrejme je v tom, že Slava má sice presne delal, ale len 406, to znamená, že Slava fakt potrebuje brocajdové lode alebo strana nadstavby, aby robila damage, tie 450 myčky dokážu fakt narobiť bordel pri výstrele. Samozrejme Ohio má takisto svoje chvíľky, kedy fakt tie granáty pekne idú a ako náhle letia pekné granáty, tak väčšina z toho niečo sa vždy vykluje, takzvaný ničivaček 1-2 a ujo Harlem možno rovno prvou okúsi, tak poď Harlem. No, tak áno, tak to. Hej, ako keby som to nepovedal. Tak, nech sa páči, Ohio, dobrý deň. No, tak to nejak to vyzerá s Ohio. Fakt 457 sú proste bomby. Hovorím, jediný problém majú, že ten ich reálny rozstýl, keďže ide o 4 dvojkové dela, je proste taký, aký je. Zas nemôže byť super presné, pretože keby to tak bolo, tak tá loď je samozrejme extrémne prebustená oproti normálu. My sme dostali matchmaking 8 až 10, je to vidno podľa toho Kagera, čo bolo pred nami. My hráme 10, takže jednoduchá matematika. Neviem prečo v replayoch mi to robí takúto strašnú srandu, že musím si pravidelne zapínať ešte solo hudbu a ešte solo tam musím dokliknúť plné zobrazenie toho hadu, pretože inak fakt tam boli len lode, ktoré boli v podstate zobrazené len graficky, že aký je to typ lode a dead all. Ja toto nemám rád a samozrejme kvôli replay by to bolo veľmi, veľmi nešťastné. No, Akizuki sme netrafili, ten sa vytočil smerom doľava, takže granáty ho doslova že opláchli. Pred nami Shiki na Vincent, za ostrovom je Buffalo, dáme lietadielko, výborné. No, toto nám preletí, stiame ešte doprednú. Nie, vystrel, škoda. Mohol si ešte si mohol v sekunde, to ešte bolo zamerané. Ale na Buffalo, tak pozri ho. Buffalo za 27, ňam. Harlema sme sprasili, Buffalo 27, ja si myslím, že keby si v tejto chvíli dal ešte tými prednými a síce nie je tam, kde si mieril okúšťok doprava, tak to Buffalo mohlo byť akože vybavené, ale nevadí, Buffalo je fakt Buffalo. To, áno, toto sú veci, kde teoreticky aj akože tá Slava by zauradovala, ale brocadové krížniky, ona to zrovna tá Slava má rada, ale Ohio je na tom fakt lepšie, čo sa týka bitevek, pretože Ohio dokáže podržať ten damage a to je pri tej bitevke to najpodstatnejšie. Proste bitevní loď alebo bojová loď má preto také HPčka, je preto tak obrovská, presne preto strelajú tak pomaly tie delá, že ona proste má vedieť, utankovať, takzvané podržať ten damage na sebe, má prežiť čo najdlhšie a blá blá blá, všetky tieto možné poučky. Škoda toho Buffala, toto bola šanca akože blapnúť ho tam znova. Mecklenburg nám pušuje dopredu. Aliaška 50 000, St. Louis 22 000 HPček, ešte tam máme Kagerov HP, ten je fullový. Mecklen sa snaží dostať dopredu. Čo to naše Buffalo? No, Buffalo pôjde dopredu.
Áno. Výstrel, výborne. To bolo na Buffalo. Ktoré sa snaží možno cez radar chytiť Kagero. A Kagero tam bude mať blbú situation. OK, tak Buffalo sme nezabili. Každopádne Kagero strela na Akizuki a necháva sa rechtiť Buffalo, no lol. To není asi najšťastnejšia kombinácia. Popravde. McLaren pušujúci. Za 7. McLaren stiel zabiť St. Louisa. Na druhej strane nám Benson, vysadl Bensona, kuriak. Zrektili. OK, McLaren toto neprežije, ako dopadli naše ďalšie dve loďky, na ktoré sa McLaren rútil. Vieme, že St. Louis je mŕtvý. Ooooo, Aliaške ostalo akože 5 korún a ooooo, 1000 HPček Aliaška. Čo to má ako tak Agro? 400 tak, dobre, Aliaška už nemá HPčka. Myslím, že McLaren dobre pušol. Ako vo všetkej úcte, Mecklenburg není úplne pušovacia loď, ale zasa ako to, čo spravil, stálo de facto náš tým dve lode komplet a Akagero má 400 HPček, takže je ako puš úspešný v podstate. My to teraz ostaneme proti dvom bitevkám Buffalo, Mogami a Akizuki, ešte do toho začína cyklón, to je akože možno veľké šťastie. Že začína zrovna cyklón, pretože ako 1v5. Kagero veľmi už nerátam do počtu, to Kagero je fakt 400 HPčkové. Keď má adrenalin rush, teoreticky rýchlejšie vypušťanie torped by tam mohlo byť, ale... No, teraz čo povie RNG a opička. Mogami bude spomalovať asi. Bolo vidno. Ukážte granáty, ako tam dopadnú. Sice dopadli pekne, ale asi Mogami spomalila, tak ten systém vyrátal, že vlastne ju to oplachlo. Výborné, díky. Toto RNG niekedy je... Je fakt ako... Není to dobré, pretože... Ja netvrdím, že tá bitevka má vždy za každým vypnúť ten krížnik na ranu, ale... Ale aby z 8 granátov ho trafili reálne 2 a z toho 1... Ja neviem, či toto napísal, že sa odrazil dokonca. A jeden len spôsobil nejaký overpen, alebo... To je... Ja ti nevím, Karle, to je potom fakt... Fakt potom dojdeš do takého štádia, že doslova, že spamujúci hečkový krížnik dokáže vyfarmiť bitevku, pretože tá bitevka proste nemá na ňo RNG. Proste ho bude oplachovať, alebo bude dávať za 4-5 tisíc salvy, kdežto ten krížnik bude nabíjať. V prípade, neviem, Demoina máme 5,5 sekundy, keď to neskrátiš, tak akože... Tak to ťa rozfarmí, no. Tak môžeš sa aj to... Začína nám cyklón, dohľad je 27-26, sa to zmenšuje, takže títo chlapci nám za chvíľu odídu z dohľadu. Pokiaľ my to nevystrelíme, tak tým pádom ja si zrýchlim trošku replay, pretože kým dojde tam Mogami na 8 kilákov, alebo čokoľvek iné vlastne z tej strany dojde na 8 kilometrov, tak to sa hodne veľa vody preleje. 19 kilometrov dohľad, oni nám svietia vďaka Kageru, takže to je akože... Kagero nám to spotuje, Kagero sa to tam snaží torpiť. Chuďak, ale torpí to na čumák, tak to má s tým problém. My svietime. Vincent došiel na dohľad. Tak poď. Tak dá Vincenta ešte poslednú. Pred takzvaným zhasnutím. Teraz už Vincent samozrejme strela po nás, my po ňom. Vincent to netrafil vôbec, my sme dali až jeden. Opička nedostala zjavne banán, tak to vyrátala, že jeden stačilo. My toto zrýchlime, pretože... Pretože... Je toho veľa. Akina nám prebehla stredom. A tu už bude Mogami, tak sa zase vrátime. Mogami není vidno, ale Mogami je akože spotnutá. Na minimape, takže strieľame teraz podľa minimapy, tam vidíš napravo dole takéto kolečko. Jak sa hýbe, že kde to má namierené. Medzi tým nám Shikishima zničila šlifna. Buffalo prebralo, alebo zobralo Bčko. Á, Mogami, výborne. Tak, tu je Mogamka. Sekundárky uradujú. Ohník došiel, počkáme si na krajší uhlík. Výborne, už to tam letí a Mogami urobí blab, výborne, tak super. Aspoň, že teraz ten Monkey z VG-čka proste urobil to, čo mal, výborne.
To už bolo fakt divné, keby mierne vyuhlovaná loď, kedy sa museli aktivovať proste AP granáty, tak aby sa neaktivovali. No za nami je Kishima a niekde Vincent, Vincenta nevidíme. Za normálne okolnosti by som už teraz kričal na monitor, že ako treba ísť do Shikishimi, pretože 1v1 Ohio vs. Shikishima na blízku vzdialenosť Shikina nemá šancu. Ohio má sekundárky a vydrží a Shikina do broadside dostane proste rovno vypínačku, tam bohužiaľ to je akože bol. Japonci sú vynikajúci, majú silné dela, ale ako náhle majú točiť veže, tak je to pomalé, keď sa majú fakt brolovať s niekým, tak do broadside oni v podstate nemajú žiadny poriadny armor, ktorý by ich podržal, oni sú dobre určení na čumák, takže Shikina je na tom úplne rovnako ako Yamato alebo podobne, takže tým, že ale nevidíme toho Vincenta, lebo máme proste cyklón. A Vincent zrovna není loď, ktorú chceš mať na broadside, pretože Vincent má slušná APčka a do toho ešte aj to torpedo. Dá sa brolova dvoch a zrovna s tým, že predsa len tiež ten broadside tvoj je zraniteľný. Ne úplne tak ako japonský, ale je zraniteľný v tom Ohio, takže zrovna obi dvoch nechceš. OK, Vincent je v strede mapy. Teraz preblikol na minimape, že teda ako aby ste to videli možno lepšie, tak Vincent práve tým, že to aktualizuje tá pozícia tých ľudí, pokiaľ je spotnutá tým svojencom, tak Vincent je tam, takže my môžeme jesť solo na Shikinu, výborne. Výborne, za chvíľočku bude spotnutá. Tak to je fajn. A naša Mogamka s číselným nejakým divným kódom je mŕtva. Ne, že by nám ho bolo ľúto, ale tak mu treba. Shikina je tu, výborne. Vincent tam ide na Kurfürsta. Čo tam je? Kurfürst Monarch? Musím si zväčšiť. Kurfürst Monarch a ešte niečo. Pardon. To bola takzvaná ASMR vložka. Proste normálne som nevedel zadržať. No pod tú šikinu. Ideme cez nadstavbu. Cez nadstavbu a deličko to vyrátalo. Že trikrát sa to odrazilo, jej, no vidíš, hovorím, ja ti hovorím, to proste tá opička, keď si vybere, tak si vybere. Ale došiel Vincent na ľavo, ojoj. No. Vincent tam to normálne, to Venecia bola tá tretia, tak Vincent to tam reálne prebehol. Gekačko pred ním uteká, do toho Shikina ide na nás, okej. My sa pripravujeme na bočnú salvu. Kam mieríš? Kam mieríš? Ne. Machy! To nie je takto. To si mohol počkať. Trošička. Vincent broadside zadnými delami. Áno, výborne. Dobre ty. A teraz naspäť otočka na Shikinu. Do Vincenta si teda dela nepadla, ale Shikin nám dá teraz krásny broadside. To je to, čo som povedal. Japonská bitevka nedokáže brolovať. Proste, bohužiaľ. Ako on má chudák smolu, no bol cyklón, tak akože bol tu jeho najväčšiu prednosť nevyužije v cyklóne, ale Japonec a broadside. Tak to bude hodne boleť, že? Ein, zwei. 4 citadely a 63 000 hit. A do toho ďalší zbytek, takže kompletne zožratá, hovorím, bohužiaľ. Japonské bitevky na toto hold trpia, no. Krásne to bolo teraz vidno. Úplne ideálne. Vincent medzitým zomrel. Nepriateľská Montana nám odpadla Veneciu. Nám tu žije Monarch za zadkom, Edinburgh naľavo, takže dve osmičky. Im ešte ostáva Montana, Donskoj. Už máme 243 000 zemi za 4 kg. Takže už teraz sme na tom výborne, doslova do písmena. NMAC síce majú do 2 kepy navyše, alebo respektíve majú 2 kepy a berú tretí. My máme ako jeden, ale aj ten sa aktuálne kepuje. Ale ja mám taký pocit, že pokiaľ teda je to 4 minúty dokonca, tak tá Montanka bola taká, vyzerala by taká akčná, takže teoreticky si to viem predstaviť, že Montana nebude chcieť sa zastaviť niekde v kepe. Mám pocit, ale teraz zastavala. Zastavala? Áno. On sa zastavil, aby tým pádom blapol Edinburga. To by nebolo najšťastnejšie úplne, aby sme tam ostali. My síce hapka máme healy, ale oni majú kepy a tým, že majú kepy a dokonca 3 minúty a tá loď nechodí rýchlosťou 500 uzlov za sekundu, tak tým pádom treba mysleť na to, že áno, keď zabiješ obi dvoch, tak vyhráš, ale máš na to 3 minúty. Výborná, dokonca spojenec. Takže hozy na palube, tak to je super, 274.
Veľká ráža ničivá, to bolo točím první krev do toho spojenec, takže to je super. A to je práve to, čo som chcel dopovedať, že nechceš tým pádom strácať lode, pretože ťa to dostane pod tlak a ty, keby si zabil teraz Montanu a neudíš náhodou medzi tým Donsko a budú mať oni kepy, tak stále nepriateľ vyhráva, takže ty v tento momente potrebuješ sa tlačiť doslova do nich a isto vynaháňať a vyzabíjať, inak je to... Inak enemáci vyhrajú na kepy, není šanca to v tomto čase proste prekepovať a vyhrať to na body ani omylom. A tomu Donskovi doslova bude stačiť proste utekať preč, pokiaľ bude rozumný, samozrejme. A môže to úplne v pohode vyhrať. My sme s tým kráme Montanu. To sú tie 457 mm kanóny. Tu je to proste vidno, tá sila tej lode, tá sa pozná. Ešte nám samozrejme dojde na sekundárky, pokiaľ neurobí nejakú blbosť, ale točí sa brocaj náhodou, lebo zadne dela ako klasika, že? Ježišmarja, on to robí... Nee, prečo? Jak? Teraz som to povedal! Keď neurobíš blbosť, no dobre, no tak dobrý deň, pani Montana. Lemi 69, no tak nič, no. Chcel som povedať, že budú aj sekundárky, tak asi nebudú, no. Aj nebudú. Tak, výborne, tak máme 302 000 Kraken, takže úplne perfekt. Ďakujeme Lemimu za kultúrnu vložku, veľmi nám to pomohlo, vďaka replayu. Ešte, že Lemi netoší, že bude vo videu, lebo inak by som z toho veľmi tešil. No a máme minúta 44 a jeden Donskoj. A otázka je, kde je Dimitri? Ale Dimitri... Né, až takto, hej. No, ujo Dimitri, ako by som ti to povedal? Pekte ty, zahral si? Jako, dobre oni, no. Tak ako, čo ti poviem? Ja sa z toho môžem samozrejme tešiť, pretože ono už to na konci videa hadže replay. Fakt? Už nemusím sa preklikávať? Oni už to robili, tí chlapci, takto? Tak to je úplne pecka. Tak v tom prípade, dobre, lebo už som mal načítaný, samozrejme, replay, že prekliknem obraz, tak to je super. Tak v tom prípade, 308 tisíc českilov, 1,6 milióna kreditov, 50 tisíc bezespoň, že by to bolo podstatné, keďže máme de facto premiovku, alebo v vodzovkách špeciálnu loď. Ale 2,5 tisíca fričok poteší. 2800 Base Expo, bohužiaľ je to pod 3000, pretože sme boli desiatka v osmičkách, takže tam je 30% dole, bohužiaľ. Takže takto nejako, ale 2800 je krásnych na tomto matchmaking. Komu sme čo porozdávali, no a samozrejme v čistom 1,5 milióna za hru. Krása. Keď by to videl Dandy, ty vole, hneď by plakal. Úplná perfektosť. Ja si myslím, že Ohio na nedelu dobrá, ne? 386 kilov a teraz prezradím to, čo som nechcel schválne ani na úvod, to ani pípnuť o tom. Machy mi napísal jeho nový osobáček, takže Ujo Machy, veľká gratulka k novému osobnému Maximu. 308 je krásnych, fakt krásnych, takže veľká gratulace a ďakujem moc za posledné replu, fakt úplne super, tak na nedelu si myslím, že také úplne takéto ideálne videjko, že mňam, hej. To si rovne k nedelu dáš k obedu a máš pokoj. Konkrétne, je síce, a bude inak 12, takže asi áno. Myslím, že je to úplne ideálne, chvíľko sa to ste bude nahrávať, ale. Dobrož, Machimu, ďakujem pekne za poslanie replayu, vám ďakujem pekne za pozornosť, my sa počujeme po obede určite na Twitchi, a ja klasika, takže ešte pocvičím si niečo a potom zapneme loďky. A potom dneska pôjdeme, nie Remnanta, pôjdeme úplne inú hru, takže mám jednu spoluprácu, musím urobiť, takže dneska pôjdeme úplne niečo iné, pôjdeme po loďkách. Uvidíte ale čo na Twitchi, takže takový. Dobrož, toľko na dnes a toľko Ujo Machy a jeho Ohio. Tak zatiaľ, pa.